je nejaký odpad. A je to niečo unikátne a je to niečo krásne, takže preto rada upcyklovanie. Takéto upcyklované veci. Som podporovateľ jednej značky zo Švajčiarska, ktorá robí podobné veci a dokonca poznal tú dizajnerku, takže to bolo také, že win-win a veľmi pekný merch, takže ďakujem. Čau, som Koštík a som rád, že mám Vaki Vaki, lebo je to prvá ladníka, ktorá mi vydržala viac ako 2 roky!